Dobrý deň, som Natália Jaburková, redaktorka Novín Plus TV JOJ a aktuálne sa budeme venovať téme, ako zvládame utečeneckú krízu, koľko ľudí k nám zatiaľ prišlo a ako túto konkrétnu problematiku zvláda Bratislavský kraj. Práve preto vítam v našom štúdiu župana Juraja Drobu. Dobrý deň. Pán Droba, aká je tá situácia aktuálne, respektíve, aby som to špecifikovala. Zatiaľ z mojej skúsenosti sa väčšina dobrovoľníkov nejakým spôsobom snaží skontaktovať s ľuďmi, ktorí potrebujú pomoc cez sociálne siete, vytvorili sa rôzne skupiny, zároveň aj informácie o zbierkach sa dejú predovšetkým v online svete. Zvažovala župa to, že by možno nejakým spôsobom dala dokopy stránku, kde by sa všetky tieto informácie združovali? No, predbiehate, lebo na stránke bratislavskykraj.sk existuje úplne komplexná informácia pre Ukrajincov, ktorí prichádzajú na Slovensko. My sme v podstate do pár dní od toho, ako Rusko agresívne napadlo svojho suseda, sme umožnili dopravu v našej prímestskej autobusovej doprave zdarma pre obyvateľov Ukrajiny. Urobili sme niekoľko ďalších opatrení okamžite. A áno, robíme takú tú kumulatívnu stránku, kde sa nachádzajú všetky informácie o zdravotníctve, o školstve, o možnostiach dokonca zamestnať sa. Zároveň ale vieme, že ideálne je začleniť tých ľudí, čo prichádzajú. Sú často traumatizovaní. Dôležité je začleniť ich do toho nášho prostredia, aby sa necítili vylúčení. Problematické je to najmä aj v prípade malých detí, respektíve školou povinných detí a zrejme aj mládeže, aby sa tí ľudia neizolovali v rámci tých komunít, lebo potom by sa mohlo udieť aj to, ako keď k nám prichádzala veľmi dominantná vietnamská komunita, ktorá teda neutekala pred vojnou, ale tiež to bola nie malá skupina ľudí. Tiež hovoríme o niekoľkých desiatkách tisíc ľudí, ktorí u nás sú. V Československu. Ale vlastne zostali veľmi izolovaní. A teraz vlastne sa nejakým spôsobom darí začleniť do spoločnosti až nejakej tej druhej, tretej generácii. Ako sa vyrovnať s týmto? No je to problém, ktorý ste veľmi správne pomenovali. A keď sa bavíme o tom prísloví o chytaní rýb, že radšej ako darovať rybu je naučiť ho chytať ryby, tak pri Ukrajincoch to vlastne platí ešte dvojnásobne, lebo oni už tie ryby chytať vedia. My im len musíme priotvoriť tie dvere, ale ak to so všeobecným, je to pracovitý národ a sú to ľudia. Ja mám niekoľko osobných skúseností od mojich známych, ktorí ubytovali ukrajinské rodiny, že oni nechcú akceptovať ani peniaze, že nemajú nič, ale nechajú si nakúpiť jedlo napríklad, ale peniaze nechcú. Čiže oni sú aj hrdí a jednoducho je na nás, aby sme všade tam, kde to dáva zmysel a takým spôsobom, aby to nešlo na úkor Slovákov, ale aby sme im pomohli v tejto dobe naozaj nadštandardne silno. A to pre mňa znamená, že deti budú okamžite chodiť do predškolských zariadení, deti musia začať chodiť do škôl a dokonca aj tie deti, ktoré sa vrátia na Ukrajinu, keď skončí vojna, ja dúfam, že čím skôr skončí. Počula som, že vy chcete otvárať školu pre ukrajinské deti. Je to pravda? Je taký plán, že možno zriadiť najprv nejaké triedy. My máme na starosti ako župa 54 stredných škôl a dve konzervatórie a jednu jazykovku, čiže 57 škôl. V niektorých z týchto škôl už sú prvé ukrajinské decka, ktoré prišli. A dokonca na tanečné konzervatórium išla jedna slečna. A na gymnáziu Einsteinova napríklad a na niektorých ďalších našich stredných školách. A áno, keď bude tento dopyt, tak jednoducho nebudeme mať na výber. A čo kurzy? Kurzy jazyk, slovenčiny. Naša jazyková škola, my ako župa preplácame našej jazykovej škole to, aby sa mohli Ukrajinci prihlásiť na kurzy slovenčiny, takže toto je v procese. V rámci tých možností, ktoré ako župa máme, tak robím maximum. Aké sú tie vaše možnosti? Lebo myslím si, veľké. Že to aj veľa ľudí nevie. Hej. Veľa ľudí si zamieňa magistrát, župu, alebo netuší, že čo má na starosti štát, dajme tomu také ministerstvo vnútra alebo úrad vlády, a čo majú na starosti subjekty samosprávy. Takže kompetencie župy sú v oblasti dopravy, ubytovania, stredného školstva, zdravotníctva, kultúry, životného prostredia, územného plánu. To je normálne zadefinované zákonom, že čo má župa na starosti. No a pri téme Ukrajiny vieme pomáhať v tých oblastiach, čo máme. Čiže ako som povedal, dali sme prímestskú autobusovú dopravu zadarmo.
všetkým občanom, ktorí majú ukrajinský buď občiansky preukaz alebo pas. Do tohto dňa sme ubytovali 220 ukrajinských občanov na internátoch, ktoré máme a kde boli voľné miesta. Nemôžeme si ale dovoliť vysťahovať slovenských študentov z internátu. Takže budeme hľadať ešte aj iné ďalšie spôsoby, ale jedným dychom musím dodať, že primárne je to úloha štátu. My samozrejme budeme pomáhať maximálne, ako sa dá, ale nemáme na to ani rozpočet a v podstate veľakrát ani možnosti. Práve ten rozpočet je problematický a narážam na ňo, keď sa dopytujem, ako vieme pomôcť vo viacerých, či už inštitúciách, ktoré sú štátne. O súkromných teda ani nehovorím, ale koľko by bolo treba, aby Župa dostala financií na to, aby dokázala vytvoriť čo najlepšie tie základné podmienky pre tých utečencov? No, ja zdôrazním ešte raz, že to nie je úloha Župy a my to ani nemáme ako robiť. My máme naozaj, že 220 zamestnancov, z ktorých každý má úplne presne určené, čo má robiť. Čiže ak by sme mali dostať niektoré z týchto úloh na plecia, a v minulosti sme ich od vlády dostali, začalo to teda testovaním a myslím si, že hlavne pri téme očkovania sme ukázali aj štátu, že ako sa to má robiť. Ale tu je to naozaj úloha štátu. Ja vám neviem povedať teraz konkrétne číslo peňazí, lebo záleží na tom, že čo by od nás chcel štát. Až keď štát zadefinuje, že toto zvláda sám a samosprávy s týmto nám prosím pomôžte, tak potom budem vedieť povedať, koľko peňazí to bude stať, ale musí to byť samozrejme efektívne. Spomenuli ste to očkovanie. Čo sa týka toho, vieme, že Ukrajina bola, čo sa týka zaočkovanosti, na tom nie je úplne dobre. Aj dve dávky tam mali aj ľudia, ktorí možno mali väčšie šťastie sa k tým dávkám vakcín dostať. Je možné, že sa opäť bude konať napríklad takéto preočkovanie na Národnom futbalovom štadióne pod záštitou pána Salaja aj pre ľudí z Ukrajiny? Tak záštitou by som to nenazýval, lebo Tomáš Salaj si tam oddrel 16 hodín denne, v podstate skoro rok. Takže on tam pracoval hlavne, ale... Ja som myslel, že on sa stal tvárou áno. Toho národno-tenisového centra a toho riadil. Očkovania. Hej. A Tomáš je veľmi šikovný, takže ja som veľmi rád, že to urobil tak, ako to urobil a to je aj vizitka Župy, že sme dokázali takéto niečo perfektne pripraviť. Ten štadión je pripravený, kedykoľvek otvárame znova, keď bude treba. My sme dohodnutí s prevádzkovateľmi a bude trvať približne 48 hodín od rozhodnutia do otvorenia, čiže budeme veľmi, veľmi rýchli. Tam treba akurát zavolať bezpečnostnú službu, pustiť energie, najať doktorov, sestričky a personál a fungujeme ďalej, očkujeme. Vieme ale, že na Ukrajine naše povinné očkovania s tými ukrajinskými sa nie úplne zhodujú. Čo urobiť s týmto? Vieme, že tam ide, myslím si, že aj o žltačku, aj o tuberkulózu, hoci žltačka nie je povinná ani u nás, ale že ide o choroby, ktoré by sa mohli ukázať ako problematické, lebo proti tuberkulóze sa už pomerne dlhý čas neočkuje. Hej, ešte musíme rozlišovať aj medzi tými, ktorí sem prišli naozaj len dočasne a majú záujem, majú všetky dôvody na to, aby sa vrátili naspäť, a medzi tými, ktorí sú len v tranzite. Ale tá skupina Ukrajincov, ktorí prišli od domov alebo z vojnovej traumy jednoducho nie sú ochotní sa vrátiť, tak to budú budúci občania Slovenska. A u tých by som naozaj potom trval na tom, že aby prešli všetkými tými povinnosťami, ktoré sme my ako Slováci mali. A je pravda, že Ukrajina bola jedna z najmenej zaočkovaných krajín v rámci Európy, takže tí ľudia, čo prichádzajú na hranice, tak mám správy aj práve od menovaného doktora Salaja, ktorý chodí na tie konzília zdravotné, že dosť vysoké percento, teda vysoké nie v zmysle, že 10%, ale vysoké v porovnaní s bežnou populáciou Slovenska, má napríklad tuberkulózu. Čo s tým? No, tak tam, kde to je kritické, tak treba liečiť a v ostatných prípadoch očkovanie určite. Dá sa to preočkovať? Je možno pod vplyvom týchto udalostí, je možné, že opätovne aj Slovensko zváži znovu zaviesť očkovanie proti tuberkulóze? No, myslím si, že je to hlavne na... Áno, tí Ukrajinci, ktorí tu zostanú, tak tí by mali byť jednoznačne zaočkovaní a malo by to byť v ich záujme. A pri tejto vlne antivaxerstva, ktorá sa tu strhla, tak chápeme, že sú aj ľudia, ktorí jednoducho sa nechcú dať zaočkovať, lebo si myslia, že dostanú 5G čip. Ale jednoducho bude treba to dať ako povinnosť. Takže vy ste zástancom povinného očkovania vo všeobecnosti? Áno, jednoznačne áno, lebo napriek niektorým rizikám zdravotným to zachránilo o mnoho viacej životov, ako poškodilo, čiže jednoznačne áno. Zároveň vráťme sa k tej doprave zadarmo. Nebojíte sa, že
Samozrejme, že ľudsky je to pochopiteľné a tá solidarita Slovenska sa ukázala ako pomerne zásadná, ale ozývajú sa aj veľmi kritické hlasy, ktoré tvrdia, že pomáhame príliš. Je to pravda, pomáhame príliš? To je taká retorika ľudí, ktorí milujú Putina, ktorí sú proti očkovaniu a podobne. Je to bohužiaľ nejaká skupina ľudí, ktorá má a priori tieto pomylené názory. Čiže nie, nemyslím si, že pomáhame príliš. Myslím si, že ľudia samotní pomáhajú veľa. Štát má ešte stále svoje rezervy. A myslím si, že pokiaľ bude trvať dôvod na emigráciu na Ukrajine, tak zásadný ako je dnes, že sa začali bombardovať už aj normálne civilné objekty a rezidenčné zóny a podobne, tak v prvom rade sme ľudia, až v druhom rade sme Slováci, takže myslím si, že stále ešte môžeme urobiť viac. Vy ste spomenuli, že štát má určite svoje rezervy. Vedeli by ste to špecifikovať? Čo by sa napríklad mohlo urobiť lepšie? Tak čo chýba mne je, že jedna taká základná strecha nad tým a jeden veliteľ. To by, lebo mám pocit, že trošku sa to posúva tie kompetencie a odvolávajú sa jeden na druhého. Takže malo by to mať jedného generála, ktorý by mal otvorené dvere na ministerstve financií, aby vedel vyčísliť, koľko peňazí potrebuje, aby ich aj dostal. A ten by potom v podstate príkazom rozdával úlohy ostatným a tí by ich plnili. Toto je to, čo si trošku zasvetene, súc na župe, si uvedomujem a vnímam ako nedostatok. Nie je trochu škoda aj to, že vlastne tí ľudia sem prichádzajú? Často sú to naozaj že pedagogovia, zamestnanci v zdravotníctve, vedeckí pracovníci, umelci. V podstate všetko profesie, z ktorých naša krajina môže výrazne profitovať do budúcnosti. Najmä keď sa pozrieme na demografický vývoj a všetky tieto veci. Nie je možno problém, že na tej cudzineckej polícii už nesedí nejakí dvaja, traja ľudia, ktorí zbierajú záznamy o tom, čo tí ľudia napríklad robili doma a nežiadajú aj ich kontakt? No, niekoľko vecí, to je strašne široká téma, ale na Slovensku sú 10 000 voľných pracovných miest. Keď sa pozriem na Ukrajinu, tak je to stále, že sčítaný, vzdelaný národ a nám tu absentujú niektoré profesie, ale našou vizitkou, a bohužiaľ smutnou vizitkou je, že za nejakých 20 rokov sme neboli, takmer 20 rokov od vstupu do Európskej únie, sme neboli schopní zabezpečiť to, aby mohli pracovať v zdravotníctve bez nejakých atestácií a veľmi prísnych jazykových slovenčinárskych skúšok proste Ukrajinci. V tom zdravotníctve tí ľudia chýbajú. Keby sme ten pracovný trh otvorili a trošku zjemnili tie podmienky, tak dneska sme nemuseli mať naozaj tú zásadnú krízu v zdravotníctve, ktorú máme. Viem, že sa aj počas prvej vlny pandémie, ale aj počas tej druhej sa pomerne výrazne skloňovalo aj to, že čo tu máme nejakých zahraničných zdravotných pracovníkov a boli ochotní ísť vypomáhať do nemocníc, tak boli vlastne odmietaní. Áno, však to je práve tá jazyková skúška a problémy s vzájomným uznávaním diplomov a tak ďalej. Intervenovali ste vy nejako napríklad na ministerstve zdravotníctva alebo u predsedu vlády, aby sa toto nejakým spôsobom zmenilo? Ja som sa na túto tému bavil ešte s predchádzajúcim vedením ministerstva zdravotníctva a ono politicky vám povie každý, že samozrejme, však je to v našom záujme, ale potom, keď sa to dostane o jedno, o dve poschodia nižšie, tak tí úradníci vždy nájdu 10 dôvodov, prečo sa to nedá. A mne tento prístup nie je nesympatický, lebo ja na župe sa snažím to fakt riadiť jak firmu, že to musí byť cak, cak, cak a funguje. Ale z nejakého dôvodu jednoducho toto je len jedna zo stoviek vecí, ktoré nefungujú preto, lebo sa mi zdá, že niekto nechce alebo niekomu sa nechce. To je ale pomerne tvrdé, keď to takto poviete, tak, že niekomu sa nechce. Viete, to je možno, že základná ľudská vlastnosť je, že komfort si obhájiť svoj a jednoducho málo kto je ochotný urobiť niečo navyše, hlavne na niektorých postoch. Aký máte vy pocit ako župan z toho, čo sa deje na cudzineckej polícii? Videli sme veľa príspevkov o tom, že tá situácia je tam kritická, že to čakanie je tam pomerne nehumánne a práve môj kolega, komentátor TVJ, napísal aj, že vlastne tie stany, za ktoré teda vďaka Bohu Červenému krížu, že tam sú, že tam tí ľudia naozaj nemrzli vonku ten minulý týždeň, keď boli tie teploty naozaj nízke, ale že aj tie vykrojené stany sú taká celkom akože covid party v aktuálnej situácii. Ako sa na to, čo sa tam deje, pozeráte vy? Ja dúfam, že tá situácia sa bude zlepšovať.
Je to dlhodobý problém a pamätám si časy, kedy tam normálne tí ľudia chodili na karimatky spávať večer predtým, aby sa ráno dostali na rad, lebo mnohí, ktorí prišli ráno, tak ich ani nestihli vybaviť za ten jeden deň. Mne, čo osobne veľmi vadilo, bolo, že v tom istom rade a za takých istých podmienok tam čakal niekto, kto bol zjavne ekonomický imigrant, povedzme z Afriky alebo z Ázie. A v tom istom rade musel čakať chudák Angličan, ktorý si zobral Slovenku a vybavoval si slovenský pás. Čiže tam naozaj tam by sa to malo nejakým spôsobom asi rozlišovať. No a dnes Ukrajinci teda v prvom rade potrebujú asi dostať nejaké papiere o tom, že tu žijú na Slovensku. Ale naozaj nemajú zatiaľ zdravotné prehliadky, nemajú bezpečnostné previerky, teda nemyslím bezpečnostnú previerku v tom zmysle štátnom. Ale to, čo ste aj vyhovorili, že trošku poznať ich históriu a nejakým spôsobom sa vedieť napríklad ukrajinské vlády dotazovať na minulosť toho človeka, ako chceme zamestnať na nejakej dôležitej pozícii. Zároveň vy ste spomenuli, že ekonomickí migranti z tretích krajín. My tu ale veľmi veľa ekonomických migrantov nemáme. Ani z tých tretích krajín, ani z tej Afriky, pretože väčšina tých ľudí tu buď pracujú v nadnárodných spoločnostiach, alebo sú študenti. Hej, no zo pár ich sem predsa len chcelo prísť, a však sú medzi nami, ale samozrejme, že nie je to ako Švédsko alebo Norsko, kde máte už takmer 10% populácie z Pakistanu a z Bangladeša, takže áno. A môžeme sa baviť o tom, že čo je morálne správne, čo nie je, ale ja som rád, že sa tu nevytvárajú nejaké etnické getá zatiaľ na Slovensku. Nebolo by ale práve na mieste to, že keby sme všetkých tých ľudí dokázali vtiahnuť do tých našich komunít, nedialo by sa to, že budú nejaké inonárodnostné getá? No to je integrácia, o ktorej absolútne s vami súhlasím, že pokiaľ to percento nejakého etnika neprevýši nejaké číslo, tak je jednoduchšie ho integrovať. Vy ste spomínali vietnamskú komunitu, pre mňa to je dobrý príklad toho, ako fungujú, lebo oni majú vlastnú samosprávu, ako keby mne to tak príde, že málo kedy počujete napríklad o zločinnosti vietnamskej komunity, že oni sa úplne prispôsobili, oni fungujú v tých našich podmienkach, fungujú dobre, platia dane, živia samých seba, nechcú nič od štátu, takže to je pre mňa taký dobrý príklad tej migrácie. A to, že sem prišli z nejakých dôvodov v 70-tych, 80-tych rokoch, je druhá vec, ale ja teda som už trošku, mám aj životné skúsenosti a jednoducho právo žiť v Európskej únii nie je právom. Áno, to zase ten človek musí splňať nejaké podmienky na to. To samozrejme, to nepochybne. Len, že označiť všetkých ľudí z tretích krajín, lebo tak som to jasné. Aj pochopila, že označiť všetkých nie, ľudí, som to vôbec ktorí sú tmavší ako my to, a stoja tam v rade, tak označiť ich za ekonomických migrantov je... Dobre, nerozumeli sme si, určite som tak nemyslel. Zároveň, ako prebieha tá spolupráca župy, napríklad s magistrátom hlavného mesta. Tam ma totiž to tiež prekvapilo, že musím povedať, že som čakala trošku proaktívnejší prístup, že nie len, že sa budú nejaké letáčiky odovzdávať na hlavnej stanici, keď vieme, že veľa tých ľudí ani cez hlavnú stanicu nepríde, lebo prídu nejakými autami, buď s dobrovoľníkmi. Zároveň sa skloňovalo už aj to, že niektorí ľudia sa na tomto snažia zarobiť, že vlastne ľudí z hraníc, ktorí prišli z Ukrajiny, tak sa vlastne snažia nejakým spôsobom za nie úplne malé peniaze odviesť do Bratislavy, respektíve na západ Slovenska. Ako prebieha tá spolupráca a či by nemal napríklad aj ten magistrát, ktorý má väčšie kompetencie o niečo, robiť viacej v tejto situácii? Hej, neviem, či máte úplne všetky informácie, ale magistrát pripravuje jedno veľkokapacitné také zadržiavacie centrum alebo hotspot proste, kde bude asi 2000 lôžok. Takže toto je niečo, v čom ideme im takisto pomáhať v oblasti zdravotníctva v tejto oblasti. Myslím si, že magistrát má na to, aby to robil dobre. Len, viete, hovoríme o tom, že už sú od vypuknutia toho konfliktu a od tých prvých prílov už sú to 2 týždne. Viac ako 2 týždne. No a tu hovorím, že chýba ten jeden veliteľ. Lebo my sme samospráva, my naozaj v týchto mimoriadnych situáciách sme odkazaní na to, musíme to aj zaplatiť z niečoho. Akože vieme ťahať 14-ky, 16-ky, ale nie celoživotne. A tým pádom potrebujeme niekoho, aby rozdelil úlohy. Aká je komunikácia s tými jednotlivými mestskými časťami? Ja som si zatiaľ tak veľmi výrazne všimla konkrétne Ružinov, kde je pán starosta Chrend, ktorý aj teda zriadil v baletnej sále, ktorú má mestská časť, ubytovanie,
pre tých ľudí, ktorí sem prichádzajú a nemajú kam ísť, alebo nemajú nejaké kontakty, nevedia, na koho sa obrátiť. Zároveň viem, že tiež spustili e-mail pomoc@ruzhinov.sk, kde vlastne môžete nahlasovať Ukrajincov, ktorí napríklad sú pedagogovia a vedeli by napríklad v tej vašej škole učiť tých Ukrajincov, ale napríklad im robiť aj nejaké voľnočasové krúžky. Postavili sa k tomu všetky mestské časti takto? Hovoríme aj o Petržalke, aj o Karlovej Vsi, kde je pani Čahojová. Hej. Staré mesto? Nestíham si všímať, čo všetko robia mestské časti a ja som neni nadriadený, takže nemám ani právo nejak hodnotiť, čo robia. Ale áno, tak sú aktívnejší starostovia, sú menej aktívni starostovia a pán Chren je dlhodobo veľmi aktívny, takže tam to funguje. A snažíme sa spolupracovať všade tam, kde to dáva zmysel a kde si vieme navzájom pomôcť. Čo vieme urobiť viacej my ako občania a obyvateľi jednotlivých mestských častí? Tak to, čo robia mestské časti a čo robí župa, čo robí magistrát, je v našich rukách a to robíme my. A mne je strašne sympatická taká tá pomoc človeka človeku. Čiže to, čo ste spomínali na začiatku, že ľudia si zriadujú rôzne portály, kde sa kontaktujú rodiny v núdzi s tými, ktorí chcú pomôcť, alebo aj kvôli materiálnej pomoci nejakej humanitárnej, hygienickej, tak veľakrát to je taký ten voluntaristický prístup, ktorý ale urobí veľký rozdiel v tom, že ako vás potom budú tí ľudia vnímať dlhodobo, že čo ste pre nich urobili. A v tomto teda podporujem každého, kto to robí. Ale nemalo by to byť tak, že iba dobrovoľníci zachraňujú štát a krajinu. Nemali by to byť iba dobrovoľníci, ale aktuálne to vyzerá, že to je skôr na pleciach tej individuálnej pomoci. Nie som kompetentný to posudzovať, lebo hovorím, že ja riadím Bratislavský samosprávny kraj a veci v rámci jeho územia, na ktoré mám kompetencie. A to, čo robí štát, tak hovorím, že ťažko sa mi ide teraz hodnotiť. Ja volám potom, aby to malo jedného jasného veliteľa. A zvyšok potom už bude fungovať. Koho si viete predstaviť ako toho veliteľa? To nie je o mene, to je o tom, že zadefinujete tú pracovnú pozíciu. Čiže viem si predstaviť 20 dobrých manažerov, ktorí by to mohli robiť. V čom by vám to pomohlo? V čom by to bolo odľahčením? Aj pre vás, ale aj napríklad pre ten štát? Nadobudol by som pocit, že je to dobre riadené. A hlavne každý by vedel, čo má robiť. Chápem to teda správne, že aktuálne neviete, čo máte robiť? Ja za župu viem presne, čo mám robiť, aj to robím. Ale keď sa pozerám na jednotlivú koordináciu tých zložiek, ktoré sa angažujú, tak vidím tam ešte rezervy. Ale samozrejme nikto nemohol čakať, že toto vznikne. Zároveň... Trošku aj hovorím, že majme trochu strpenia, lebo... To sme nemohli čakať naozaj, že toto sa stane. Vieme, že napríklad je vypukla tá situácia na stanici v Košiciach. Zároveň, keby takáto situácia nastala napríklad aj na stanici v Bratislave, alebo hoci kde v rámci hlavného mesta, alebo teda Bratislavského kraja, máme rok, kedy nás na jeseň čakajú voľby do samospráv. Nebojte sa, že vám to uškodí? No, ja si neviem predstaviť ako, lebo ja fakt ako župan nie som zodpovedný za to, čo sa bude diať s utečencami na území Bratislavského kraja. To sú veci, ktoré má v rukách štát. Áno, ale vy ste tá kontaktná osoba a tá tvár toho regiónu. Ja som tvár regiónu, len hovorím, že pozerajte sa na to, že kto má aké kompetencie. A my samozrejme, kde sa dá, tak tam pomôžeme a robíme nadprácu. Myslím si, že sme to ukázali pri očkovaní. A asi sme trochu aj ukázali štátu, ako sa má dobre riadiť nejaký projekt. Takže áno, my sme pripravení. Mám na župe síce štíhli, ale veľmi výkonný tým odborníkov. Zároveň nemyslíte si, že by možno prospela väčšia samostatnosť župám a krajom? Ja od začiatku potom volám čím viac moci na čo najnižšiu vrstvu riadenia. Čiže áno, v ideálnom prípade by mali mať aj obce, aj mestské časti, aj mesta o mnoho viac kompetencií, rovnako samosprávne kraje. Ten rozdiel je markantný, už keď sa pozriete napríklad do Českej republiky, o Rakúsku ani nehovorím. Že to, čo má zadefinované župa vo svojich kompetenciách na Slovensku, je pramálo v porovnaní s tým, čo má Landeshauptmann, tu na môj kolega alebo kolegyňa z Burgenlandu. Ja vám teda veľmi pekne ďakujem. Ja ďakujem tiež. Príjemný rozhovor. Pekný deň. Aj vám. Poslucháčom a divákom. Ďakujeme.